But it is a question of training. It is a question of beginning to have faith as a second nature in me. Ale je to otázka toho, aby sa viera naša stala našou druhou prirodzenosťou. I begin to do things and in a very natural way doing them by and through faith. Robím veci veľmi prirodzeným spôsobom, ich robím vo viere a skrze vieru. Many times we can arrive to this by reading the Bible. Veľakrát sa k tomu dostávame práve skrze čítanie, skrze poznávanie Božieho slova. Many times we say, oh, but I read the Bible, but I do not understand what I am reading. Ale veľakrát sa nám môže stať, že hovorím, ja síce čítam Bibliu, ale vôbec nerozumiem, o čom hovorím. Well, you see, when I go to Asian countries, many times I do not know what I am eating. Viete, keď chodím na ďaleký východ do azijských krajín, častokrát vôbec netuším, čo je. But it doesn't mean that because I do not know what I am eating, that food made no reaction in me. Ale to neznamená, že keď netuším, čo prehltám, že to jedlo nemá vplyv na moje telo. If it is good food, it makes a good reaction in me. Ak je to jedlo dobré, tak moje telo na ňo dobre reaguje. If it is bad food, it makes the contrary. Ak to jedlo nie je dobré, tak sa stane opak. And it's the same with the Bible. A rovnako je to s Bibliou. Swallow the word of God. Prehltaj Božie slovo. Swallow it. Prehltaj. As we find in Ezekiel. Tak ako to nachádzame u Ezechiela. When he says, and the Lord asked me to swallow the book, to eat the book. Kde je obraz a Ezechiel hovorí, Pán mi povedal, prehltni tú knihu. And the word of God became so sour in my mouth, but then it became honey while coming down. A kde je obraz, že to slovo bolo horké, ale potom sa stalo sladkým. Bolo horké mojim ústam, ale potom sa stalo sladkým môjmu vnútru. Yes, many times unfortunately we do not understand it. Viete, častokrát tomu žiaľ nerozumieme, tomu Božiemu slovu. You know that little anecdote when an old woman went to Cardinal Siemens and she told him, Eminence, I am very worried because I am reading the Bible and I cannot understand it. Spomínam si na takú malú anekdotu o kardinálovi Simensovi, za ktorým prišla jedna staršia pani a povedala, že ja som veľmi znepokojená, lebo si čítam Bibliu Božie slovo, ale vôbec jej nerozumiem. And the cardinal answered her. A kardinál jej odpovedal, Well, my mom, I think I am worried when I understand it. Viete, mamička, ja začínam mať starosti vtedy, keď mu rozumiem. Because when I understand it, it means that God is speaking and I cannot ignore God speaking. Lebo keď mu začínam rozumieť, znamená, že ku mne hovorí Boh a ja nemôžem ignorovať Boha, ktorý ku mne hovorí. But swallowing the word of God, although if you don't understand it, you begin to notice something. Lebo keď prehltáte Božie slovo, aj keď mu nerozumiete, začínate si niečo uvedomovať. That your behavior is becoming changing. Že vaše správanie sa začína meniť. That you are becoming more gentle. Že sa stávate jemnejší. That you are becoming more humble. Že stávate pokornejší. That you are becoming more loving. A stávate sa láskavejší. That you are becoming more joyful. Stávate sa radostnejší. You begin to realize that your character is changing for good. A zistujete, že váš charakter sa mení na dobré. It is the food, the word of God that is changing you bit by bit. Je to tá strava, to Božie slovo, ktorá vás kúsok po kúsku mení. And that is living by faith. Toto je žiť z viery. And that is living through faith. A toto znamená žiť vo viere. Now you see, there is no other alternative for faith.
Viete, a neexistuje iná alternatíva na miesto viery. So if somebody asks you, but what do you need to be saved? Keď sa vás niekto spýta, čo potrebuješ na to, aby si bol zachránený, spasený? Oh, say many rosaries. Však stačí, keď sa odmodlíš veľa ružencov. Or receiving communion 3 times a day. Alebo chod na sväté príjmanie 3-krát denne. Or passing so many hours in front of the Eucharist. Alebo stráv veľa hodín pred Eucharistiou. Or trying to love everybody and trying to help everybody. Alebo sa snaž milovať každého a pomáhať všetkým. It is not true. To nie je pravda. Because if you do all these things without faith, Lebo ak budeš robiť všetky tieto veci bez viery, then you are doing superficial things. tak robíš len vonkajšie, povrchné veci. If all these things come from faith, Ak všetky tieto veci vychádzajú z tvojej viery, then they are important. tak sú dôležité. But if they are not coming from faith, Ale ak nevychádzajú z viery, you are just saying prayers, but you are not praying. tak iba odriekaš modlitby, ale v skutočnosti sa nemodlíš. You remember what God says to Isaiah? Spomeňte si, čo povedal Boh Izajašovi. When these people, they worship me and praise me with their mouth, but their hearts are far away. Tento ľud ma ctí svojimi perami, ale z ich srdce je ďaleko odo mňa. They say many prayers, Oni odriekajú veľa modlitieb, but they do not mean it. ale vôbec to nemyslia vážne. How many times they say, forgive me as I forgive others, Koľkokrát hovoria, odpusti mi tak, ako odpúšťam druhým, but it never comes into my mind to forgive others. ale nikdy im ani nenapadne, aby tým druhým odpustil. So I am just uttering words, Oni len hromadia slova, but there is no real faith. ale nie je to vo viere. And the righteous man lives by his faith. A spravodlivý muž, spravodlivý človek žije z viery. Sure, having this faith, then all the other things have their effectiveness and their truth. Ale keď sme vo viere, keď žijeme z viery, všetky tie ostatné veci majú svoju efektivitu a je to pravda. But without it, we have nothing. Ale bez nej to je na nič. Nemáme nič. But I think that I can conclude by giving you one of the most beautiful psalms. A završím to tým, že vám poviem jeden z najkrajších žalmov. They asked Monica to read it and to read it very slowly. It is Psalm 23. Žalm 23 budem teraz čítať veľmi pomaly, ale prosím si Bibliu. It is precisely the psalm, the Lord is my shepherd. Je to žalm, Pán je môj pastier. Just read it very slowly, Monica, in a meditative way, so that we can really take it as a prayer. Tento žalm bude našou modlitbou, tak ja budem čítať tento žalm pomaly a môžeme na ňom meditovať. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám. Dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou.